6. októbra sa v Leviciach konala výnimočná udalosť. Do športovej haly zavítala americká spevácka legenda, držiteľ 4 cien Grammy a zakladateľ skupiny Petra John Schlitt. Ešte pred samotným vystúpením Johna publikum navnadilo hudobné zoskupenie No Excuse zo Žiliny a Richard Čanaky so svojou formáciou FBI. Po predskokanoch vystúpil na pódium človek, na ktorého čakali všetci diváci. Pred koncertom mi hovorili, čo mám očakávať, ale publikum moje očakávania predčilo. Cítil som sa trochu unavený, pod to sa samozrejme podpísal časový posun, ale zároveň som bol veľmi vzrušený. John Schlitt na Slovensku nikdy predtým nebol. Do nášho mesta ho pozval Levičan Csaba Tolnaj a John neváhal ani chvíľu. Bolo to veľmi jednoduché. Zorganizoval to celé človek, ktorý mal veľkú snahu, aby som prišiel. Nezastavila ho nejaká prekážka, zapojil do toho aj primátora mesta a práve preto som dnes tu. Ja som veľmi šťastný, že sa ten koncert podaril, že sa splnil sen mnohých a že si Johna Schlitta mohli užiť, mohli ho vidieť, počuť a mohli počuť dobrú zvesť v záchrane človeka. No a pre mňa teda nie je väčšieho šťastia, ako keď viem, že sa to ľuďom páčilo. Na koncerte zaspieval vlastné solové skladby, ale aj veci, ktoré zložil s formáciou Petra. John sa nepobral hneď po koncerte domov, ale v Leviciach ešte pobudol aj na druhý deň. Robím to veľmi často. Nie je to nič špeciálne. Ak ma niekto pozve, rád idem. Pred rokmi by som do kostola spievať nešiel, no teraz sa cítim ako súčasť Božej rodiny a preto takéto pozvania rád príjmam. Ešte vystúpil v nedeľu na bohoslúžbách Cirkvi Bratskej, kde odspieval ešte 5 takých chválospievových rockovejších piesní. Veľmi sa mi páčilo námestie, bol úplne nadšený z Levického hradu, si ho fotil. Boli sme ešte v kontakt, v kafe, v kaviarni, kde ho čakali ešte fanúšikovia. Neskôr sme potom odišli do Banskej Štiavnice, nech vidí aj mesto zapísané v UNESCO.
Hello, my friends at Levistead. I want to thank you for your hospitality. It was amazing. Zdravím mojich priateľov v Leviciach. Ďakujem za vašu pohostinnosť, bolo to úžasné. Strávil som tu skvelé chvíle. A vy ostatní, čo ste neboli na koncerte, dúfam, že vás uvidím na budúce. Boh vám žehnaj a ďakujem. Many more the next time I'm here. God bless you and thank you. The earth is shaking. It's like a bad dream. This world is crumbling, going upon the sea. But I am on the rock, I am on the rock. Everywhere I'm turning, it's only bad news. What's not is today.